Niekedy to boli viac, než by si chcel. Ale práve vtedy sa ukáže, kto to myslí vážne. Každý deň, každý pohyb som bližšie k cieľu, ktorý ma ženie vpred. Za 10 sekundami. Už mám docvičené. Teraz som tak týždeň sedel, lebo mám herný kanál, môžete to pozrieť. Dám do popisku videa môj herný kanál. Som celý týždeň editoval od rána do večera, aj na hľadovky robil. Tak keď som robil výpady, tak mám tak stiahnuté lidka, či stehna. Tak to sa po sebe poťahuje. To budem robiť každý deň, potom trochu mení veci. Pridávaj viac do série opakovania. A to bude to všetko. Vidíme sa zajtra. Už sa mi lidko lepší, už viem aj trochu pobehať, posľakať. Tak keď sa zabudem, pobehám a potom som taký, že Ježišmária, že nemal by som behať. Až keď idem vlastne tie výpony, už aj na jednej nohe môžem robiť, ale nemám takú stabilitu, tam musí sa vždy začať držať. A už sa to pomaly lepší, tak o pár týždňov, alebo radšej o 2 mesiace budem asi behať trošku. A uvidím, ako to bude a ideme cvičiť. Tu ďalší deň, dneska idem robiť SNCky. Robím ich kvôli tomu, že mám skoliózu a sval ma zadzadu boli, bo tak krivo je, tak vyššie alebo nižšie, teraz neviem. Musím to spevniť chrbát, všetko tam, dosť náročné cviky sú to. Musím do seba dať nádych, potom výdych, ale nádych dávam do brucha, nie do plúc. Neviem veľmi prečo, asi ma to tam rozťahne, alebo neviem. A SNCky tam neviem, ako to mám vysvetliť, to uvidíte teraz a ideme na to. Ideme vonku. Teraz som zase na prechádzke, som dlhšie nebol, trošku ma bolelo to lidko. Minule mi je tak pracovalo, tak sa mi stiahovalo, ale to kvôli tomu, že po tréningu som nezobral elektrolyty. Pavel mi išlo po ruke. Takedy chýba magnézium a také veci. Mať krčeš samo, to nie je dobré. Ale ja som si dal elektrolyty, tak ma to potom prešlo. Teraz budem cvičiť, si budem musieť asi elektrolyty. Takže máme cvičiť, sa mi nechce, ale tak to urobím. No, potom lepšie cítim lidko a všetko. Ja lepšiu stabilitu už mám, tak robím toto výpony. A toto bude pre toto video všetko. Pokiaľ sa ti páčilo, zachaj like, odber a uvidíme sa ďalší týždeň.